Ako každý malý chlapec som mal svoje túžby. Stretol som sa vlastne so životom pod vodou vo filme Hansa Hasa, Výprava Xarifa, a išli sme sa ako chlapčiska pozrieť do potoka, ako to vyzerá, so starou plynovou maskou. Potom bola niekoľko desiatok rokov pauza, až som dozrel, oženil sa, prišli deti, a keďže som sa nebol ochotný venovať kolektívnym športom, tak som sa rozhodol pre potápanie, aj z tých dôvodov, že nie som tam viazaný na niečie príkazy, rozhodujem si vlastne o svojom živote pod vodou sám. Trvalo to niekoľko desaťročí. Zhruba v roku 1976 som sa dal spolu s priateľmi do klubu. Začali sme s potápaním. Tie prvé potápačské pokusy s výstrojou boli v bazéne. Neskôr sme išli do voľných vod na Slovensku. Keďže bola doba, aká bola, do mora sme sa dostali až na odborárskú rekreáciu do Bulharska, kde sme si brali celú výstroj so sebou. Samozrejme aj celé rodiny, takže manželka zbalila, čo chcela, a ja som nesol aj rodinné veci, aj svoje veci. A odborárskym autobusom sme išli do Čierneho mora potápať. To boli prvé kontakty s morom. Túžba, ktorú som mal dlhé roky, sa dostať sa potápať do koralových morí, do trópov, sa mi podarila až v roku 2008, keď som prvý raz vycestoval s manželkou a s vnúčatami, už nie s deťmi, už som mal deťmi vnúčata, aj s vnúčatami do Egypta, kde som sa dostal do rúk ďalšiemu z mojich terajších priateľov, ktorý pôsobil ako Slovák v Hurgáde, a vybrali sme si jeden krásny útes. Tá túžba zotrvávala. V roku 2015 sa mi podarilo dostať druhý raz do Egypta, zase do Hurgády s partiou z Bratislavy, ktorí bývali v hoteli a chodili sme loďou. Čiže dostal som sa ďalej na lokality ako prvý raz. No a žiaľ, v klube sa partia rozpadla. Nemal som s kým chodiť potápať, až som mal to šťastie, že sa moji priatelia a Tatranci ozvali, že idú do Egypta, či nechcem ísť s nimi. No tak som tu. Samozrejme, keď som sa už sem dostal, tak nešiel som na výlet, išiel som potápať. Vyhliadli sme si veľmi pekný útes Marsa Chagra, to je taký záliv s dvoma útesmi, severným a južným.
kde vďaka môjmu veku som sa rozhodol ísť Nitroxom. A vlastne sa mi podarilo pár ponorov pekných urobiť s priateľmi, či už Marsa Chagra, Marsa Asalaj, alebo aj nočný ponor, ktorý ma prekvapil možno viac ako tie denné. Nejak človek si neuvedomí, že keď pozerá pri tom ponore viac do diaľky a sa to stráca v opare, tak nesleduje tak detaily, kdežto v noci, keď vôjde do vody a si nasvieti niečo, tak sa sústredí len na to, čo si nasvieti. Čiže jeho pozornosť nie je taká rozptýlená ako za dňa a za dňa si uvedomí, že tu plankton je tu zvírené, ale v noci fakt len ten bod, ktorý si osvieti, že je zaujímavý. Druhá vec je tá, že cez deň, keď tá ryba ujde, tak v noci ona ostane stáť na jednom meste, len sa mierne pohybuje. Takže aj ten zážitok z toho života pod vodou je trošku iný ako za bielého dňa. Druhá vec, ktorá je zaujímavá na tých ponoroch teraz, že sme mali možnosť natrafiť na veľmi dobrého človeka potápača, domorodca. A také zaujímavé meno, Maradona, sme sa ho pýtali, že jeho otec bol veľký fotbalista, on sa narodil, keď boli majstrovstvá v Argentíne, tak ho nazval Maradona. Veľmi príjemný človek, veľmi ochotný, trpezlivý. No viete, v mojom veku a pri mojej podvýške už mám nejaké väčšie problémy, ako tí mladší. Takže on bol trpezlivý, mal so mnou trpezlivosť a keď som aj niečo zazmetkoval, nejaké tie drobnosti, ktoré mi unikali už vekom, proste spokojne to znášal, nerozčuloval sa a viedol ten ponor vzhľadom ku všetkým okolnostiam, ku všetkým ľuďom, ktorí tam boli.